Tak. V tomto mieste máme kontakt, uhol os noža voči valčeku 30 stupňov, sila pôsobiaca 10 N. Teraz máme pôsobiacu silu 30 N. Teraz sila, ktorá tam pôsobí, je 50 N. Dynamická skúška, pád, sila pôsobiaca 10 N, výška 5 cm. Necítim tam žiadne poškodenie. Asi ani nevidie takto. Tak si skúsime tu na teraz v tomto mieste odrezať parohu. Nič. Žiadna zmena. Tiež si myslím, že nič. No a skúsime v tomto úseku, kde si... ...30 razy seknúť. Na nechte necítim, že by tam boli nejaké, čo si je to drsné, ale podľa mňa len tým, že je to tam nalepený paroch, nie. Myslím si, že tam nebude žiadne poškodenie. Takto máme pohľad na miesto kontaktu os čepele voči valčeku 30 stupňov, sila pôsobiaca 10 N. Ja tu nevidím žiadne poškodenie. No ďalej tu je sila pôsobiaca 30 N, ani tu nevidím žiadne poškodenie. Tu je sila pôsobiaca 50 N. Tiež nič. Možno zhora to uvidíme lepšie. Tu bola statická skúška. A tu máme v tomto mieste... je fixka. Dynamická časť skúšky. Takisto tu nevidím žiadne poškodenie. Možno v strede teraz tam vidíte taký trošku ako keby pri tom preostrovaní sa zohne obraz. Takže
nejaké minimálne. Keď to posuniem ďalej, tu je miesto rezanie do parohu, takisto bez poškodenia. No pardon, toto je to miesto, tu je, tu sú ešte zvyšky parohu, áno. Toto máme, to sú zvyšky parohu. Nič, tu máme druhú značku. No a táto značka, tak tu na strede, to je jeden sek do parohu. Ja tu nevidím poškodenie žiadne. Môžeme to odfotiť. A skúsime tak, pardon, odtiaľ to ďalej bolo 30 krát sekané do parohu. Vidno tam stopy tmavé. Ale poškodenia ostria, ja tu nevidím žiadne. Tie tmavé flaky, to je nalepený paroch. Keď to budem dlhšie šúchať, vidíte sami, išiel dole. No, tu je koniec, tu je fixka. Môžem si spraviť ešte fotku. Tak máme pohľad z hora, ja to preostrím, v strede máme miesto kontaktu 10 N statických. Posunieme trošku ďalej, tu máme miesto kontaktu 30 N. Znovu to posunieme, tu máme 50 N statických. Tu by malo byť, áno, tu je v strede. To je miesto kontaktu, dynamická časť skúšky, 10 N z 5 cm. No a tieto ostatné, no tu kde si máme, tak, v tomto mieste rezanie do parohu. Poškodenie nevidím žiadne. A teraz trošku ďalej. A v tomto mieste by mal byť sekanie do parohu. Jedenkrát, áno, tam je vidieť tie kúsky párohu, že ostali. Ostrie je bez poškodenia. Nevidím nič na ňom. Tak, tu je znak fixka a odtiaľ to ešte trošku ďalej. Tak. Tam už vidíme, toto tu bolo miesto, kde
som sekal 30 krát. Poškodenie žiadne. Záver zhodnotenie. Na tomto noži som Petrovi doporučil, aby ho brúsil na nejakých 36-40 stupňov. Tu navidí sám, že pri tých 40 stupňov poškodenia vyzerá, že nie sú žiadne. Ešte zmerám pre istotu ten dynamický test 10 N z 5 cm, že či tam nie je nejaká vlna, ale to, ten krehký lom, toto tu vlastne nevznikol. Nejaká deformácia tam nevznikla. Je to podstatne lepšie, ako to bolo pri 30 stupňoch, takže toto tu, tento nôž, alebo túto čepel 35-36 stupňov alebo 40 stupňov, kde si v tých rozmedziach, podľa toho, že ako sa bude používať, na aké účely. Ďakujem za pozornosť. Majte sa pekne.